Dobrý deň, vítajte na stránke itnavody.sk. Moje meno je Robert Lenický a toto je prvý úvodný tutoriál zo série návodov k programu ASIS. Bude taký viac menej informačný, vysvetlím v ňom, na čo sa ASIS používa, čo všetko sa v ňom dá simulovať a ukážem aj základy jeho ovládania. Takže program ASIS vznikol v roku 1970, vtedy sa samozrejme vyvíjal. V roku 2000 nastal veľký rozmach, kedy ASIS kúpil viac spoločností, pribudla aj simulácia tekutín a podobne. Takže keď ho nainštalujete, čo predpokladám, že ho už nainštalovaný máte, vytvoria sa vám teda aj tieto dve hlavné ikonky. Workbench, to je taká jednoduchšia odnož ASISu. Má to pekné grafické prostredie. Je taký viac user-friendly, ale nepoužíva sa na komplexnejšie projekty, pretože sa v ňom nedajú parametre nastaviť do takej hĺbky, ako je Mechanical APDL, tiež známe ASIS, pod názvom ASIS. Takže ja sa budem venovať priamo ASISu a Workbench vynechám. Pripravil som si nejakú jednoduchú simuláciu. Toto je nejaký valec, on má polomer 0,1 metra, dĺžku má 0,2 metra, ale to nie je dôležité, je tam nastavená teplná simulácia. Inak takto vyzerá ten program ASIS. Vidíte, hore sa nachádza klasické menu, naľavo je menu, v ktorom sa všetko nastavuje. Cez toto menu sa všetko kreslí, sieťuje, nastavuje sa okrajové podmienky, simuluje. A toto práve menuje na rôzne pohľady. Toto je veľmi praktická ikonka, keď ju označíte. Hlavne sa dá posúvať obraz a pravým ho otáčate. To sú nejaké prepínanie pohľadov, izometrický pohľad. Takže môžeme si dať simuláciu. Ono je to už odsimulované, takže nás to nebude zdržiavať. Dáme si rovno. Toto je výpis, ale môžeme si to zobraziť graficky. Takže Results Viewer, teplotu som simuloval, tak toto vyzerá. Toto je výstup nejakej jednoduchej simulácie. Táto simulácia spočíva v tom, že okolo toho valca je okolitá teplota 20 stupňov Celzia a ten valec vyhrievam touto plochou. Túto plochu valca vyhrievam a privádzam na ňu teplotu 30 stupňov a vidím, ako sa to postupne teda ochladzuje prechodom valca. Toto je konkrétne časová simulácia. Tento čas tu väčšinou zobrazuje správne, momentálne to nefunguje, ale to dúfam odignorujeme. A konkrétne som na túto simuláciu použil, napísal som si krátky skript, v ktorom toto sú nejaké jednoduché veci, definícia materiálov, vlastnosti a také, a toto je samotná simulácia. Čiže v podstate ten model je veľmi jednoduchý, celý spočíva v týchto príkazoch, ale to si budeme vysvetľovať neskôr. Takže čo to robí? Teplota sa hneď vyhrie na 30 stupňov na tejto ploche. Trvá to 10 sekúnd. Potom je tam druhý step, mám to tak odfázované. Ono sa to dá rozdeliť do viacerých stepov a potom substepov, že v prvej fázi teda to vyhrievam, potom tam robím, potom postupne zvyšujem tú teplotu na tej ploche z 30 stupňov na 50 stupňov a sledujem, jak sa to celé ohrieva a nakoniec nakoniec je tam, že nič nemením, len sledujem, ako sa to vyhrie v čase, je tam čas 500 sekúnd. Čiže vidíme, že sa to postupne vyhrieva viac a viac. No. Potom tam predpisujem tých 50 stupňov. Takže už vidíme, že to dosahuje nejakých 44. To je už tých 50. Teplota okolia je stále 20. A vidíme, že ten celý ten valec už je zohriatý na 20,1341. Táto časť, tá modrá. Až sa postupne vyhreje a vlastne v čase 500 sekúnd má
takmer celý valec teplotu 50 stupňov vidíme, že najchladnejšia je táto časť, táto modrá, ktorá má 48 celá niečo. A vyhrieval som to tým, teda tou teplotou, ktorú som privádzal na túto plochu. To je iba nejaká jednoduchá simulácia, ukazuje, čo sa s týmto programom dá robiť. Potom je tu ešte dôležitá vec, toto čierne okno. V tomto čiernom okne ono nie je aktívne, nemôžete v ňom nič ovládať, ale môžete sledovať všetko, čo sa deje. Čokoľvek spravíte v Asise, toto čierne okno beží na pozadí a všetko sa tu vypisuje. Dobre je to sledovať, keď dáte niečo simulovať, pretože keď dáte simulovať, niekedy zložité simulácie trvajú aj niekoľko hodín a v podstate vás si sa nevidíte nič, iba nejaký loading a tu vám to presne vypisuje, že čo práve počíta. Dobre, to je taký úvodný tutoriál, čo sa dá s Asisom robiť. Ďakujem za pozornosť.